Takže z Proterasu sme sa preniesli teraz do Bernery, kde sme prišli na drinky a dokonca aj na večeru, napriek tomu, že máme all inclusive. No a privítala nás tu takáto slečna, volá sa Martina. Ona nám robila všetky tieto prekrásne drinky. A Martinka, môžem sa spýtať, ako dlho tu už vlastne žijete? Žijem asi pre 14 rokov. Prišla som na jednu sezónu a ostala som. Super. A veľa Slovákov chodí tu? Nie, ale mohli by začať. No určite začnú. Však všetci klienti, ktorých máme v Anastázii, v Adherbale, toto majú úplne že náskok. Takže uvidíte ešte, aké vynikajúce jedlá tu máte a verte, že sa oplatí napriek tomu, že máte all inclusive jeden večer opätovať a prísť sem sa vystravovať. In my life is still trying to get out this sweet big love for a destination. So I'm waking in the morning and it's the bright side. I take a deep breath, get behind the sweet on the top of my life. What's going on? That's what I dance in the air, and I said, hey.